Si predstavte, že je to zakopané 35 rokov. To je brutál. Jsem opravdu zvědav, jakou šifru vymyslel Janči do té mapy. My ve skautu jsme takové šifry už luštili. Jsem tom fakt dobrý. A kdo robil můj fotrik, tak to nedáš. Můžete mít ticho, snažím se zaspat. Těba ten poklad vůbec nezaujímá? Mňa náhodou áno. Otcovia ho tam zakopali, keď mali toľko rokov ako my. Myslíte, že tam dali šperky alebo peniaze? Podľa mňa to bude něco hodnotnejšího. Zdeno mi hovoril, že tam dali odkaz pre budúce generácie. Idem pre otca, ak neprestanete. Ja určite nezaspím. Ani ja.